Studeničová je novou raditeľkou na Škrabáčke. Pod týmto zľudoveným názvom sa skrýva názov základnej školy Petra Škrabáka, ktorej môžeme dať prívlastky ako taká zelená alebo enviro škola, pretože uskutočne množstvo projektov na výchov detí k ochrane životného prostredia. Tak, pani riaditeľka, vítajte dnes v relácii. Ďakujem pekne. Ja som teda nejaké už tie prihlásky použil, zelená enviro škola. Viem, že u vás to zelená je asi aj také, že certifikované a oficiálne. Takže ako sa stalo, že Škrabáčka sa stala zelenou školou? No, Škrabáčka sa stala zelenou školou už pred viac ako 12 rokmi. Najprv to bol medzinárodný projekt, do ktorého sa akosi patrilo zapojiť, lebo keď viacerí, tak aj my. A potom sme zistili, že ten projekt má naozaj význam. A nie sme len zelení s veľkým Z, lebo sa to patrí v rámci projektu, ale začali sme tým žiť a učiť to nielen naše deti, ale aj okolie. To znamená, že to zelené sa nám stalo takým prirodzeným a múdri ľudia hovoria, že sa to stalo duchom školy. Ten duch školy sa teda ako prejavuje tak dennodenne? Čo to znamená v praxi? Duch školy sa prejavuje tak, že... Ten zelený duch sa prejavuje tak, to čo... Učíme, to chceme aj žiť. A naopak, to, čo žijeme, to chceme aj učiť. My sme známi tým, že hodne učíme vonku v záhrade. Tam naučíte deti naozaj všetko, okrem tých povinných vecí, matematiky, slovenčiny, možno o vzťahoch, možno o spolupráci, možno o tom, aby to fungovalo tak, ako to má. Takže to je ten náš zelený duch. Nehovoríme o separovaní, nehovoríme o zázračných veciach, to je prirodzené, ale snažíme sa hovoriť o vzťahoch. O vzťahoch k živému, k neživému a o tom, aby to fungovalo dokopy dobre. Možno keď nás tak niekto počúva, pozerá a povie si, že veď tie deti by sa mali učiť asi deti tej triedy, čo tam chodia po záhrade a čo sa teda dá v záhrade naučiť, tak čo odpovedáte takýmto kritikom? No, máme ich veľa tých kritikov. Treba povedať, že zo začiatku to tí rodičia aj tak vnímali, že a na čo šli von a prišli so špinavými kolenami. A my ich učíme nielen tie deti, ale aj tých dospelých, že naozaj sa dá vonku naučiť aj tá matematika. Posaďte sa na lúku. Porátajte púpavy, margaretky, ďatelinu a urobte si z toho koláčový graf, prerátajte to na percentá, napíšte o tom recept a máte dynamický opis a usítime matematiku, usítime slovenčinu, odfoťte to, dajte to na školský Facebook, máte mediálnu komunikáciu, do toho je biológia, všetko. Aké projekty zamerané na takúto zelenú tematiku robíte? Lebo je toho teda asi viac. Je toho viac a teraz je taká doba, že asi je to aj hitom, takže rôzne grantové výzvy sú na to zamerané. Našťastie nás to teší. Často využívame projekt ministerstva školstva, volá sa Enviroprojekt, končí vždycky rokom, v ktorom je vyhlásený. Takže tam všeličo. Spolupracujeme s Centrom environmentálnej výchovy so Živicou a oni majú rôzne menšie, väčšie projekty. No a teraz naposledy to bolo projekt Centra inšpirácie, kde sme sa dostali medzi 10 takých inšpiratívnych škôl Slovenska a pozývame k sebe nielen Kubinčanov, ale aj iné školy zo Slovenska, ktoré vlastne chcú sa pozrieť, ako sa to dá robiť inak. Je to pravda istá taká satisfakcia byť v tej top 10 a byť teda jedna z tých 10, čo sú centrom inšpirácie? No je určite, lebo za tým je veľa práce. To sa nedá od druhej odísť domova nechať záhradu a deti len tak, ale ono je to hlavne veľký záväzok. Lebo už keď sa niekde prezentujete ako centrum inšpirácie, tak malo by to byť udržateľné. Nie len po dĺžku toho projektu, ktorý je vlastne jeden školský rok, ale patrí sa aj ďalej. Počul som len samé chvály na Škrabáčku, aj keď som tam ešte nikdy nebol. Nech takže budem musieť prísť. Niekedy prísť. Ale teda dobré jazyky prezradili, že teda naozaj máte tam včelnicu. Áno. Nejaké polia vlastné. Políčka. Políčka. Tak menšie, dobre. No. Jablone, ovocné stromy, tak tam trochu prezradte, že teda... Keď tam nemôžeme prísť, tak si to aspoň predstavíme, že čo dobre, tam je. Ale nech sa páči, naozaj každý môže. Dvere sú otvorené, aj brana tej záhrady je otvorená pre každého. Tá včelnica vznikla takou viac menej náhodou. Niekedy potrebujete šialených ľudí, aby urobili nejaký nápad trošku odvážnych. A s kolegyňou a ešte s jedným kolegom sme, že skúsme. No a tie včely zaujali naozaj všetkých. Vôbec nikto to nevníma ako nebezpečenstvo žihadla, neviem čoho, ale naozaj už tam boli dôchodcovia, boli tam škôlkári, boli tam cudzí ľudia, včeličky lákajú. A potom taká vec, ktorá možno v Kubíne, Kubín tým nie je známy, a to je ovocinárstvo. My sme pracovali pred 4 rokmi v projekte Sadovo a mali sme mapovať staré odrody v svojich mestách, v svojom meste, konkrétne v Kubíne. Mysleli sme si, že tu nič nie je. A veru, máme staré záhrady,
Našli sme rôzne staré odrody a chceli by sme možno aj najbližšiu jar, keď tá situácia dovolí, trošičku ovocinárstvo prezentovať verejnosti, lebo máme tu naozaj čím sa chváliť, hoci sme taká oblasť, že nie je typická ovocinárska. Máte tam aj naučné chodníky? Máme naučný chodník, chodníček. Ono celá tá záhrada je naučná. Dá sa všeličo, ale naučný chodník sme začali budovať v spolupráci s Lesmi Slovenskej republiky. Teraz ho vlastne už budujeme sami. Nájdete tam naozaj všeličo od modelových vtáčich budok cez rôzne dreviny, jazierka. Stačí prísť, naozaj treba to vidieť. O tom sa zle rozpráva, to treba vidieť. Zaujali ma slnečné hodiny. No, slnečné hodiny. Vybrali sme si také, volajú sa analematické. Tieň človeka, ktorý teda ten čas meria priamo, je akoby ručičkou tým ukazovateľom. A zás nápad je dobrý, ale musíte zohnať ľudí, ktorí to vedia urobiť. Potrebovali sme trošku človeka, ktorý vie fyziku. Našli sme. No a hodiny sú, hodiny ukazujú. Nastavili sme ich tak, aby ukazovali letný čas, lebo vtedy vlastne najviac sú deti von, alebo teda chodíme najviac von. A zase, to je fyzika, to je geografia, všeličo. Spomínate aj to, že teda cieľom školy a cieľom aj vášho prístupu je učiť tie deti tým vzťahom. Vidíte aj také reálne výsledky tej práce, že tie deti nie sú možno také laxné voči tomu, čo sa deje okolo, ale že naozaj si vybudujú vzťah, povedzme, k tej, minimálne k tej prírode? No ja verím, že je to tak, i keď je to vždycky cesta na dlho. My sme teraz videli, tie deti neboli dlho v škole a prišli deti, ktoré na mnohé veci zabudli. Že v tomto, v tých vzťahoch, podľa mňa to iné vzdelávanie poškodilo. Ani nie tak v tých vedomostiach, ale máme deti, ktoré naozaj mimoriadne citlivo to vnímajú. My to berieme tak, že to nie je masová vec, neosloví to každého, niekto má rád iné veci, ale pre tých, ktorí sú citliví, to je podľa mňa vec s veľkým významom a sú také deti. Naozaj sú a oni potom sa chvália doma a s babičkou, čo robili a trošičku to aj do tých domácností prenášajú. A treba povedať, že starí rodičia nám potom dávajú veľmi dobre spätné odozvy, že to je veľmi vďačná skupina takej spätnej väzby. Starí rodičia sú zlatí. Takýto váš ale iný prístup si podľa mňa vyžaduje obrovské množstvo času. Že podľa mňa najjednoduchšie je tie deti zavrieť do triedy, niečo im tam 45 minút porozprávať a potom odísť. Toto si žiada asi viacej. Žiada si viacej a zase žiada si to ľudí, ktorí to robia radi. To sa nedá robiť, že musíš. Keď sme začali učiť v záhrade, aj to bol projekt o záhradnom učení, volal sa Záhrada, ktorá učí, tak sme takú myšlienku mali, veď tam pôjdu všetci. No, po roku sme pochopili, že tam všetci nepôjdu, ale vďaka za každého, kto tam ide, aspoň raz za čas, s tými deťmi aspoň raz za čas, lebo naozaj príprava na tú hodinu je celkom iná, učenie je celkom iné, tie deti to treba naučiť, že tam len nebeháme ako zmyslov zbavení a treba mať ten priestor pripravený. A priestor záhrady je živý a ten sa mení. Mení sa s dňami, s ročnými obdobiami, treba ho udržiavať. Aby to nesklzlo k tomu, že bolo veľké počiatočné nadšenie, a o rok, o dva, o tri, tam je len nejaká čudná plocha, ktorá vlastne každému zavadzia. Myslíte si, že aj rodičia žiakov si vás vyberajú ako školu práve preto, že ste zelená škola? No, tak sme škola sídlisková, tých veľa detí je zo sídliska, ale viem o rodičoch, že si nás vybrali kvôli tomu a chodia z našej oblasti. Ale tí rodičia naozaj... Dávali sme zhodou okolností v Lani dotazníky o rôznej spokojnosti, pýtali sme sa na všeličo tých rodičov a jedna z vecí, ktorú kladne hodnotili, bolo práve to učenie vonku, tá zelená škola a je veľký dopyt teraz po praktických aktivitách a učení zážitkom. A teraz práve tá doba ukázala, že sa im to až tak žiada, že to by mala byť asi tá pointa všetkého. Všetko zlé asi na niečo. Všetko zlé na niečo dobré, hej. V Lani, keď sa detičky vrátili, v Lani. Teraz, keď sa v máji vrátili do školy, Bolo doporučené, bolo to ako v Lani, rátame na školské roky, bolo doporučené von. No kam si mi pôjdete, keď nemáte kam? Po ulici budete chodiť 6 hodín denne, nám tá záhrada padla vtedy veľmi vhod a vtedy aj tí odporcovia pochopili, že aha, dá sa niečo. Máte aj taký pocit, že možno aj my, čo sme rodičia školopovinných detí, že ako keby sme si zažili takéto klasické vyučovanie, tabula, krieda a málo čerstvého vzduchu a že možno práve chceme deťom dopriať niečo lepšie, že cítite, že možno prišla iná generácia rodičov, ktorá ako keby od tej školy očakáva možno niečo viac, alebo možno, už to spomínal, taký ten nejaký iný prístup, že robí to môže možno byť, lepšie. Môže to tak byť, aj tie médiá trošku to tak nejak upravujú, alebo vedú to k tomu, ale treba si vybrať samozrejme aj koho počúvate. Jedna vec je móda, že teda naozaj je to módne to vzdelávanie a druhá vec je, že organizácie, ktoré sa tomu venujú,
tiež sa snažia to propagovať a tlačiť. No a vnímavé ucho počuje a rozumná hlava vie, že aj toto je jedna z ciest. Samozrejme, nie je jediná. My tým deťom sa snažíme poskytnúť zmes, lebo nie všetko je pre každého, tak my sa snažíme, aby každý sa dobre cítil. Vlastné tašky, vlastné mydlá, vlastné sviečky. Tie deti sa zase neučia a zase len s tým niečo vyrábate. Áno, zase sa neučia a zase s tým len niečo vyrábame. Vlastné tašky, vlastné mydlo. Viete, deti prestávajú byť prakticky zručné. Dali sme im staré trička a chceli sme, aby tam nastrihali také strapčeky a viazali ich do uzlíkov a vznikla z toho taška. Čo sme si mysleli, že bude trvať 45 minút, trvalo 3 hodiny, lebo strihať a viazať uzlíky bolo aj pre siedmaka nekonečná vec. A popri tomu rozprávate, ako je to dôležité, aby to použil znova, aby to nevyhodil. To je zase učenie iné. Vlastné sviečky. Odkiaľ sa berú tuky? Prečo to horí? Prečo to nehorí? Prečo je dôležitá, neviem, aká hrúbka knôtu? Hej? A zase sa učí popri práci. A to je učenie zážitkom, iným vnímaním. A vlastné mydlá sú výborné, lebo je to jednoduché. Chémia sa tam učí skvelo. A keďže to nie je ani cenovo náročné, deti odchádzajú okrem iného s darčekom. No a to už je celkom pre nich emócia, ako má byť. Mnoho takých hlavne starších ľudí trošku frfle, že aká je tá mladá generácia a že tie deti sa nevedia ani správať. Aký je tých vašich viac ako 400 zverencov, ktorí k vám chodia do školy? Viem, sa to nedá zo všeobecniť. Nedá. Ale... Zdravé, usmiaté, hlučné deti. Ja som čítala raz, nie tak dávno, článok z roku 1943. To bola veľmi ťažká doba a písal tam nejaký múdry človek o deťoch, že sú v roku 43 neúctivé, nechcú pracovať, nevedia sa zdraviť, nemajú úctu k starším, k práci, neviem k čomu. Keby sme zakryli ten rok, tak asi by sme na to došli, že to aj teraz. Ale často to býva, že ten jeden taký zvláštny, prehlušitých 15 tých chtivých, hej, že nesovšeobecňujme, nemyslíme sú, že sú zlí. Ja mám napríklad skúsenosť takú, že tie deti, ktoré napríklad nie sú vynikajúci študenti a naozaj diktát je pre nich katastrofa a percenta nepochopia v živote, tak v tej záhrade jednak som manuálne zručný a trošku to inak začnú vnímať. Hej? Že ako keby tam to už nebol ten predmet a zrazu to ako tak ide. Nehovorím, že na jednotku s hviezdičkou, ale ide. Možno stratia ten odpor, možno získajú iný vzťah. Ja mám zo skúsenosti, deti vonku sú iné ako deti v triede a sú lepšie. Sú živšie, to zase treba priznať, ale sú lepšie. Práve som aj čítal, že sa veľmi odporúča taký ten pohyb vonku, minimálne na nejaké prechádzky a tak dáva sa za príklad Fínsko. Asi to tiež nie je jediný, možno najlepší príklad, ale že teda tam tie deti za každého počasia idú na čerstvý vzduch. Takže tak by to tak, malo byť. No za každého počasia u nás je to tak. Asi krajne nemožné, lebo tá odozva zase sme rôzny, ale snažíme sa naozaj. Veď ono sa hovorí, že kto má veľa dlho ruky v hline, neskoro do nej pôjde, alebo tak nejak. Hýb sa, pracuj, vnímaj, cíť. Jednoduchá vec, v jednoduchej kope hliny nič extra, nič drahé, nič náročné, ani europrojekty nepotrebujeme, potrebujeme len vnímať to, čo máme vlastne pod nosom. Život v škole funguje ako keby taký ten, takom tom pomyselnom trojuholníku žiak, rodič, učiteľ. Áno. Od tých žiakov sme si trošku povedali, že usmiatí a hluční. Akí sú rodičia? Rodičia sú zase, veľká väčšina sú to skvelí ľudia. Teraz máme s nimi taký všelijaký kontakt bližší a neviem aký. A ja som sa bála vždy rodičov, že dostanem sa do vedenia a čo to bude. A zatiaľ nemám zlú skúsenosť. Aj keď niekedy bola odozva taká zvláštna, možno ostrejšia, tak doteraz sme sa vždy dohodli. Bodaj by to tak bolo. Dá sa s tými rodičmi naozaj vysvetľovaním a možno to, tým ukázaním tej reality, naozaj praktickým ukázaním, že to som len nedeklarovala niekde na plagáte projektu, ale tak existujeme, tak oni to vnímajú celkom dobre. Je to teda primárne nejaké komunikácie medzi tou školou? Ja myslím, že je to o tom. No. A o takej otvorenej a hlavne ľudskej. Hej, že naozaj, lebo aj ten rodič môže mať iný názor, dá sa to odkomunikovať. Naozaj nemám za ten rok aj čosi zlú skúsenosť, nemám. Ale nespoliehate sa asi len na rodičovské združenia? Nie. U nás sa, teraz je to trošku prerušené, ale aj predtým, keď som bola ako učiteľ, veľmi dobre fungovali tvorivé dielne. To odporúčam každému, kto naozaj má možno ťažký vzťah s rodičmi alebo aj s deťmi a s tými starými rodičmi, ktorých máme veľmi radi. Tvorivú dielňu, niečo pri tom robíte. My sme robili záhony a nosili nám tí rodičia kameň a kompost vozili na fúrikoch. A v ťažkých triedách, niekedy sa tá trieda tak ako si poskladá ťažko. A to bolo potom celkom iné. Dá sa s nimi. Naozaj dá. Aj v teplákoch a v gumákoch to funguje ešte lepšie.
Na tom treťom vrchole toho pomyselného školského trojuholníka sú učitelia. Aký teda tým máte vytvorený okolo seba? Veľa sa dnes hovorí naozaj o tom, že tí mladí ľudia nemajú záujem o túto profesiu. Tak vneste nám trošku svetla do tej zborovne, čo sa tam deje. Naša zborovňa, ako každá zborovňa, je taká pestrá, rôznorodá. Však sme rôzni ľudia. Ale zase, čo sa týka týchto zelených aktivít, keď už hovoríme o nich, tak aj tí ľudia sa menili, formovali. A musím povedať, že teraz z toho takého počiatočného odstupu, že ja tam nepôjdem, lebo naozaj tá hodina je náročnejšia, tak vidíme za tých pár rokov posun, že dá sa. A práve mladé kolegyne, ktoré máme, a nové kolegyne, ktoré máme, ktoré si to vlastne teraz zažívajú len prvý alebo druhý rok, tak tie sa zapojili, myslím, veľmi dobre. Že nejak to tak... Našli si svoju cestu, tešia sa z toho. Mali sme v júni veľkú akciu pre všetky decká v škole od energie, fyziky, včelárstva a pani učiteľky chodili nadšené, že ešte zopakujme. No veď zopakujeme, ale niekedy to chce trošku času, hej, a energie. Je to asi hrozná fráza, ale zrejme tiež je to na každom z toho učiteľa konkrétno, že ako si to proste vezme, aký bude, čo chce. Niekto to len odpočúva a teší sa z toho, že vy mu to poskytnete, ale podporí aspoň tie deti. Niekto je taký, že naozaj sám si to nachystá a stará sa o to. No a zase, buďme úprimní, sú učitelia, ktorých to neosloví, ale to je dobré a oni majú zase to svoje iné. To je zase o tej pestrosti. Ak sa tvárime, že sme zelení, tak dovoľme, lebo zelené má mať pestrosť, dovoľme aj v rámci učenia pestrosť. Zase by bolo asi nezdravé vyhnať všetkých vonku a tvrdiť, že len toto je dobré. Máme skvelé pani učiteľky, ktoré to zvládajú za počítačmi. Máme pani učiteľky, ktoré o dejepise rozprávajú v triede tak, že počúvam aj ja s otvorenými ústami. Takže dovoľme aj im sa realizovať, ako majú chuť a ako to cítia. Tak z tých detí sa raz musia stať komplexné osobnosti. Bolo by dobre. Musia vedieť aj čítať, počítať aj z tých dejín, aj v tej záhradke. No. Prečo nie? Mimochodom, myslíte si, že tá základná škola naučí dieťa všetko to, čo potrebuje ako keby pre ten ďalší život? Že teda čítať, počítať, komunikovať? To by bolo dobré. No veď práve, že názov základná, to je moje presvedčenie. Nie, aby sme si nemysleli, že nejaké múdrosti, tuto človek, to je môj názor, má naučiť základ. No a otázka je, čo je tým základom. Že čo je pre každého základ? Niekedy sa hovorí o preťažení detí, o tom, že majú toho naozaj mimoriadne veľa a stále sa musia učiť. My napríklad zo slovenčiny sme už upustili od toľkých vecí, takže nie veľa, ale zvláštnym spôsobom to učíme deti. Bolo by dobre naozaj sa vrátiť tomu prazákladnému. A ja deťom, keď nevedia si poradiť, vždycky poviem, ako by to robila stará mama. Tam bola tá jednoduchosť a tam bol ten zdravý sedliacky rozum. A keby sme ich k tomu doviedli, tak to by bol úplne sen. Že nemusíme, neviem čo, len sa drž zdravého rozumu, milí človeče. Ako ste prežili tie zatiaľ dva covidové roky, keď teda poznačil to váš školské roky? No veď. A teraz už tretí v podstate. Covidové roky boli zvláštne roky. Veď to bolo neistota, možno sa niekto bál, niekto bol nervózny a potom už naozaj toho všetkého bolo na ľudí veľa. Takže každý to prežil asi po svojom. Ja som optimista, deti sú väčšinou tvárne bytosti, ale je pravda, že im to podľa mňa poškodilo vo vzťahoch. Takže tam to vidím naozaj, tie vzťahy odišli úplne. Viac ako tie vedomosti. Viac. Hej, bude vedomosť, sa to dať ešte napraviť? No, veď bude sa to dať určite napraviť, len je to taká dlhá cesta. Oni prišli úplne iní. Ako iní ľudia odišli, iní prišli a boli takí, ako keď vypnete baterku. Nemali náladu, zmizla tá iskra, trošku ich do toho musíme zase navádzať. Vedomosti dobehnete a ja to stále hovorím, ak neurčí správne podmet a prísudok, to nie je jeho životná tragédia. Ale ak stratí vzťahy a záujem a jediné, čo je tablet v ruke, tak potom je kdesi vážna chyba. A to asi každý vníma, že sme ich veľa tlačili k tej technike, lebo to inak nešlo. A teraz zase musíme niečo urobiť naopak, aby sa to vyvážilo. Opäť asi do zahrady. Všetko zlé na niečo dobré. Tak. Teda, že tie sa ukázalo, že limity techniky sú napríklad limity techniky vo vzťahoch. Sú... Tak, presne. A to, ja to vnímam tak, že veľmi nám to poškodilo. Sme teda už v novom školskom roku. Predpokladám, že škola už by mala fungovať, nazvime to v normálnom režime, tak. Síce prispôsobenom ešte na súčasnú situáciu, ale už... Nie, že nedúfate, ale už asi by ste boli nerada, kebyže sa to zase raz
premenia nejaké dištančné vyučovanie. No toho sa bojíme asi všetci. Nikto to ani nahlas vysloviť nechce a každý pozerá tie okresné farbičky a čakáme telefonát, kedy kto zavolá. U nás, chvála Pánu Bohu, tie deti zatiaľ sú zdravé, rodičia sú v pohode, takže veríme, že to takto pôjde. A už hlavne to nebude tak dlho trvať, to niečo iné, lebo to bolo veľmi dlho. To bolo niekoľko mesiacov, kde sme fungovali v takom zvláštnom režime, takže tešíme sa z každého normálneho dňa, využívame každý normálny deň a veríme, že naozaj takto to pôjde. Áno, lebo je to už naozaj tretí školský rok zasiahnutý a ako experimentovať s deťmi a nechávať ich doma alebo niekde inde v úzukách hodených cez palubu, asi nie je úplne to najsprávnejšie, čo môžeme spraviť pre ďalšiu generáciu. Tak, oni, bolo to pre nich moc. Keď to zoberiete, že to dieťa má 10 rokov a čas tých druhákov, tretiakov, štvrtákov, terajších to pomlelo veľmi, lebo to je veľká časť jeho školského života. Nie každý sa vie prispôsobiť, nie každý má dobré podmienky, takže myslím, že teraz je to na nás, aby sme to trošičku dali do takej normálnosti. Skúmate aj to, ako sa darí vašim žiakom pokračovať na stredných školách a gymnáziách, ako úspešná je škrabačka? Ako cieľene nejakými certifikovanými metodami to nerobíme, ale keďže sme väčšinou Kubinčania, tak vnímame tie deti, stretávame sa a tie deti sú zlaté aj v tom, že prídu naspäť do školy. Prídu, porozprávajú a jeden porozpráva aj o piatich iných a taký výborný je na to máj, jún, keď majú rôzne tie maturitné voľná a tie deti prišli, aj v lani chodili. Tým deťom sa väčšinou darí, hej, že oni si tú svoju cestu nájdu, obyčajne si aj tie stredné školy už tak vyberú, aby im to pasovalo, aby tam mali nejak dobrú náladu. Máme vysokoškolákov zlatých, takže také normálne, zdravé deti, ako majú byť, ja mám z nich veľkú radosť. Keď pred dvomi rokmi nám boli certifikovať záhradu, o tom majú rozprávať deti. No lenže moja silná skupina odišla na strednú školu. A teraz koho? Oni prišli z tej strednej školy a to bola radosť ich počúvať. Oni nezabudli, čo zažili za tých 9 rokov. Tá hodnotiaca komisia sa rozpráva s deťmi. Nie s nami, s dospelými, ale s deťmi. A to máte strach, že či som to dobre urobila, či nezabudli. Nezabudli. Tie dievčatá rozprávali, my sme tam sedeli s kolegyňou a tak sme spokojne počúvali, že zabralo. To musí byť zrejme aj veľké zadozučenie aj pre vás ako pedagóga. Pochopili, o čo nám išlo tie deti a kde si sa im to dostalo. Tak my sme za to vďační. Naozaj nie masovo, aby sme si nemysleli, že teraz meníme každý rok 400 detí. Nie, nie. Ale vždycky to citlivé ucho a citlivá duša zazvoní. Robíte si v škole nejaké plány aj na to ďalšie obdobie? Máte nejaký výhľad aktivít, ktorým by ste sa radi venovali na budúci rok napríklad? No máme také, máme vždy také 5-ročné plány. Volá sa to tak rôzne, krásne, oficiálne, ale v podstate každý ten šéf do toho stvárňuje to svoje, tú svoju víziu. No a naša je práva. Naša je aká? Moja je aká? Moja je, aby tá škola bola otvorená. Lebo kedysi bolo dobrým zvykom, že škola ponúkala pre verejnosť všeličo. Nie len pre tie deti, lebo veď deti nie sú to jediné, čo na tomto svete žije, i keď to je naše remeslo. Ale ja by som mala radosť, keby tam prichádzal hocikto. Kto pocíti túžbu využiť to, čo vieme ponúknuť. No, zase sme v dobe, keď to celkom nie je ľahké, ale keď škola bude otvorená a možno aj do večera, tak to by sa mi páčilo. Len to treba nájsť ľudí, to treba oduševnenie, ale ono je tak, kto nehorí, nezapáli, takže skúšame. Máme veľmi dobrú skúsenosť s centrami seniorov v Kubíne, zlaté osôbky, tak prečo nie? Takže z rôznych strán to skúšať. Na budúci rok oslavíte 30 rokov existencie. Už si pripravujete váš slavnostný príhovor? Príhovor si nepripravujem. Ja si neviem pripravovať príhovory, ale snažíme sa pripraviť si trošičku zmeny. Len o nich nechcem hovoriť, lebo má to byť trošičku prekvapenie. Samozrejme, nie veľké zmeny, ale zase každý si to tak na ten svoj obraz chystá. A po 30 rokoch možno treba aj niečo maličko zmeniť. Tak verím, že svet bude sa točiť, ako má. A že takto o rok v októbri, septembri, októbri uvidíme, ako to vyjde. Ukážeme niečo nové a hlavne potešíme tých ľudí. Lebo bez takého pokoja a bez takej radosti z toho, čo sa robí, to nemá význam. Pripomeňme, že vlastne ste novou riaditeľkou škrabáčky od júla 2020. Áno. Čo vám táto funkcia dáva a čo vám berie? Dáva mi stretnutia rôzne iné, ako som mala doteraz. Človek sa naučí aj inak komunikovať, aj trošičku inak reagovať. A myslím, neberie mi nič. Ako zobratý čas sa nedá brať ako zobratý, lebo niekde inde som ho použila, hej, že to vieme s tým časom. Zatiaľ ako stratu to nevnímam žiadnu, uvidím, čo bude časom. Ale naozaj ja mám rada stretnutia s rôznymi ľuďmi. Hej. A dozviete sa všeličo tým pádom. Každý vám niečo môže dať.
Takže niekedy vám dá len zvýšený krvný tlak, ale niekedy je to o takom nápade, takže hlavne tie nové vzťahy. Vy máte takú zaujímavú aprobáciu, takú humanitno-prírodovednú, chémia, slovenský jazyk, ako k tomu došlo? No, došlo k tomu jednoducho, lebo ja som vlastne vyštudovaný chemický inžinier a keď som chcela učiť deti, tak ku chémii bolo treba niečo, tak jediné, čo v tom čase bolo otvorené a kde som sa mohla prihlásiť, bol slovenský jazyk. Ja som si naivne myslela, že to vyštudujem ľahko, no tak vyštudovala som to až nie až tak ľahko, ale chvála Bohu za slovenčinu. No a už je aprobácia na svete. Pani riaditeľka, už zvoní ten zvonček. Odzvonila aj relácii celé leto. Našou dnešnou hostkou bola Mária Studeničová, riaditeľka základnej školy Petra Škrabáka v Dolnom Kubíne. Vám pekne ďakujem, že ste k nám prišli. Ďakujem za pozvanie.